Dobre, poďme si zhrnúť, čo sme sa teda naučili. Naučili sme sa robiť základné oko. Z toho sme spravili reťazku a z reťazky sme si spravili pevné oko. Naozaj, toto je veľmi pevné, keď to robíte z takýchto špagátov. Môžete to použiť buď ako ucho na kabelku alebo na košík. Ďalej sme spravili krátky stĺpik, ktorý je veľmi pekný a veľmi pevný. Naozaj treba dávať pozor na to sťahovanie, aby bol takýto pravidelný. Z krátkeho stĺpika sme išli na polodlhý stĺpik, ten máme tu. A nakoniec sme uzavreli základy háčkovania dlhým stĺpikom. Čiže ideme krátky, polodlhý a následne sme uháčkovali dlhý stĺpik. Tu môžete aj vidieť, ako postupne tie stĺpiky rastú, alebo že vlastne sú od najmenšieho po najväčší. Čiže čím je stĺpik vyšší, tým tá tričkovlna je taká povolená. Tu už je to pevnejšie a naozaj ten krátky stĺpik je veľmi dobre využívať hlavne na nejaké pevné veci, pokiaľ robíte pelech pre psa, alebo robíte košík, alebo robíte čokoľvek iné, nejaký dekor, tak tie krátke stĺpiky sú na to ideálne. Ja sa budem tešiť, ak mi dáte do komentára, či sa vám tieto základy háčkovania páčili a tiež mi tam napíšte, že čo by ste si chceli so mnou uháčkovať.